Leon. Som veľmi spokojná. Nemôžem tomu uveriť. Stále tomu nemôžem uveriť. Moje srdce zmeklo. Chcem byť s tými ľuďmi čo najdlhšie. Bolo to naozaj skvelé. Wow. Wow. Ale vieš čo ja? Naozaj som sa veľmi bála, lebo som nevedela, či budeš spievať, alebo nie. Myslela som si, že nezaspievaš. Lupita, naozaj som si myslela, že to nedokážem. Ale občas ti niekoho rada veľmi pomôže. A mne niekto jednu radu dal a pomohol mi. Dodal mi silu a odvahu ísť dopredu. Ďakujem, rockerka. Dobre, pripíme si. RBD! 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 Dievčatá, ja nemôžem, Angel je veľmi spokojný s koncertom. Takže máme patróna. A hádajte čo? Čo? Turné pokračuje po celej krajine! Pôjdeme do Hermosília, Guadalajary, Tijuany, úplne všade. Prosím, povedzte áno, prosím, povedzte áno, povedzte áno. Počkajte, musíme sa zavolať deckám na výlet, lebo nás čakajú. Čo budeme robiť? Nie, čo ak ma Ocko nepustí? Môžem sa ho ešte raz pýtať, či mi to dovolí. Nie? Počkajte. Prosím. Volá ti Sabrina. Mia, počkaj. Mia, počkaj. Prosím. Počkaj, ale kde?